Vidieť Benátky a zomrieť. Áno, viem, je to parafráza vety, ktorá bola určená Neapolu. Ale celkom rád použijem túto parafrázu aj na Benátky. A mám ešte jednu. Kto nepadloval na Bogalonge, ako keby vodákom nikdy nebol. New love is so beautiful. Time is what makes it ugly. But time after time and through it. Tento trip, a či skôr vodácky zážitok, ktorý nemá vo svete obdobu, sme si plánovali už pomerne dlho. Ale vždy sa nám do toho niečo priplietlo. Raz to bola pandémia a ďalší rok zase trip do Nórska. A tak sme túto cestu stále odkladali. Až prišiel koniec mája v roku 2023. Naložili sme morské kajaky, požičali poriadne auto z požičovne a vydali sa smerom k Taliansku, do Benátok. Benátky sú jedny z najnavštevovanejších miest na svete. Toto jedinečné mesto na vode je plné histórie, kultúry a umenia. Benátky sa rozprestierajú na 117 ostrovoch, spojených 400 mostami. Najznámejším mostom je Ponte di Rialto, ktorý preklenuje kanál Grande. Benátky majú 127 námestí, z ktorých najznámejšie je Piazza San Marco. Toto námestie je domovom mnohých významných pamiatok, vrátane bazilike svätého Marka, Dožovho paláca a zvonice Campanile. V Benátkach žije asi 260 000 ľudí. Mesto je známe svojimi gondolami. Tieto tradičné lode sú poháňané jedným gondolierom, ktorý stojí vzadu a kormidluje pomocou dlhého pádla. Benátky sú známe aj svojimi karnevalmi. Farebné a honosné oslavy sa konajú každý rok vo februári a sú plné zábavy, hudby a tanca. Bohužiaľ, Benátky sú ohrozené niektorými faktormi. Vrátane znečistenia, globálneho oteplovania a nadmerného cestovného ruchu. Znečistenie je jedným z najväčších problémov, ktorým Benátky čelia. Turizmus, motorová lodná doprava a skládky sú hlavnými zdrojmi znečistenia v meste. Špinavá voda bráni prirodzenému filtrovaniu, čo môže viesť k zvýšeniu hladiny vody a zvýšeniu rizika záplav. Nadmerný cestovný ruch je tiež veľkým problémom, ktorý ohrozuje Benátky. Mesto ročne navštívi viac ako 20 miliónov turistov, čo predstavuje veľký tlak na infraštruktúru mesta a životného prostredia. Turisti totiž produkujú značné množstvo odpadu a tak prispievajú k znečisteniu vody a vzduchu. No a na všetky tieto negatívne vplyvy upozorňujú všetci účastníci regaty Bogalonga. Tá vznikla 11.11.1974 práve z iniciatívy miestnych obyvateľov, ktorí vystúpili so správou zameranou na protest proti rastúcemu a neúmernému využívaniu motorových lodí v Benátkach. Už vtedy cítili silnú beznádej z ekologickej a architektonickej budúcnosti mesta. A ten najväčší problém videli vo vlnách vytvorených práve motormi poháňaných lodí, ktoré spôsobujú škody na celej infraštruktúre mesta a zvlášť na historických budovách. Bogalonga je nielen protestom voči týmto negatívnym vplyvom, ale je aj veľmi lákavá športová súťaž ručne poháňaných lodí. Do tohoto závodu sa môžu prihlásiť amatérski profesionálni veslári, akýkoľvek druh veslice a vyhrávajú všetci, ktorí zdolajú 30 km dlhú trasu a dôjdu do cieľa. Ale hlavným poslaním tejto regaty je upozorniť svet na neudržateľnú situáciu v Benátkach a veľmi reálnu možnosť zničenia tohto mesta. Do Benátok sme pricestovali o jeden deň skôr, keďže sme mali informáciu, že sa pripravuje štrajk lodných prepravcov do tohto mesta. Predsa len stráviť čas na brehu prístavu a nedostať sa včas na závod, to sa nám naozaj nechcelo. A takisto sme sa chceli pred závodom dostať do Benátok na kajakoch a pozrieť si niektoré časti mesta, kde sa väčšina turistov nedostane. A to i napriek tomu, že sa príliš neodporúča len tak pádlovať po kanáloch a motať sa iným plavidlám do cesty. Predsa len
Tu vládne úplne iná situácia a pravidlá a na nejakú tú toleranciu k návštevníkom od domácich sme mohli zabudnúť. Miesto pre náš hlavný stan a pobyt sme si zvolili benátske Lido, Lido di Venezia. Je to bezbariérový ostrov v Benátskej lagúne hneď oproti Benátkam. Lido bolo obľúbeným letoviskom už od 19. storočia a dodnes ho navštevuje mnoho turistov. Je známe najmä vďaka Medzinárodnému filmovému festivalu v Benátkach, ktorý sa koná koncom augusta a začiatkom septembra. Lido de Venezia je známe svojimi krásnymi piesočnými plážami, ktoré sa tiahnu po celej dĺžke ostrova. Na Lido sa môžete dostať trajektom z Benátok. Cesta trvá asi 20 minút. Najlepší čas na návštevu ostrova je od mája do septembra, keď je počasie teplé a slnečné. My sme prišli koncom mája, v dobe, keď sa ostrov a pláže len pripravujú na letnú sezónu. Pláže sú zatiaľ opustené, žiaden vreskot a hluk dovolenkových nadšencov. Počuť len zvuk čistiacich mechanizmov na úpravu pieskových pláží. Počas minulých rokov benátske Lido, samozrejme okrem nás, navštívilo kopec známych osobností filmového neba. Elizabeth Taylor, Richard Burton, Orson Welles, Steven Spielberg, George Clooney, Brad Pitt. A presne na tomto ostrove sme sa rozhodli ubytovať. Miesto na zloženie vecí, kajakov a stanov sme si zvolili kemping San Nicolo. Nachádza sa na severnej strane ostrova a Benátky má na dohľad. Je krásne upravený s kompletnou sociálnou výbavou, milým prístupom a hlavne nie je drahý. Po vybalení, vypití ľahkých drinkov a zjedení rýchleho sneku sme pripravení spoznávať Benátky. Zatiaľ len ako turisti, na pešo. Existuje viacero možností, ako sa prepraviť vodnou dopravou medzi ostrovom Lido di Venezia a Benátkami. Najbežnejším a najlacnejším spôsobom prepravy je použiť miestnu hromadnú dopravu. Vaporetto. Cesta od ostrova až po konečnú zastávku v Benátkach trvá 45 minút. Lístky si môžete kúpiť na staniciach Vaporetto alebo v tabakových predajniach, alebo online na webovej stránke spoločnosti ACTV, ktorá má túto dopravu v meste na starosti. Cena jednosmerného lístka sa pohybuje okolo 7 eur. K dispozícii sú denné, týždenné a mesačné cestovné lístky. Ak cestujete počas hlavnej sezóny, čo je jún až august, odporúča sa kúpiť lístky na Vaporetto vopred, aby ste sa vyhli dlhým radom. Faktom je i to, že ak ste tu poprvýkrát, zmätky pri kupovaní lístka a nastupovaní na Vaporetto môžu nastať kedykoľvek. To zaplatil. Ja počkám, neboj. Benátky sú jedným z najobľúbenejších turistických cieľov na svete. Každý rok ich navštívia milióny ľudí, aby obdivovali ich jedinečnú architektúru, bohatú históriu a romantickú atmosféru. Napríklad v roku 2023 to bolo 23 miliónov návštevníkov. Tento masívny prílev turistov však predstavuje pre mesto aj veľký problém. Vysoká návštevnosť vedie k preplneniu, znečisteniu a degradácii životného prostredia. Miestni obyvatelia sa sťažujú na hluk, preplnené ulice a rastúce ceny životných nákladov. A navyše, mnohí z týchto návštevníkov neminú v tomto meste ani cent. Prídu na jednodňový výlet vlakom alebo autobusom z lacnejších okolitých destinácií. Niekde pod katedrálou zjedia svoj sendvič, ktorý si ráno pribalili do ruksaku a idú opäť preč. A tak sa miestne úrady rozhodli vyberať vstupné. Otázkou je, či tento spôsob pomôže tomuto mestu sa zachrániť pred jeho pokračujúcou devastáciou. Mnohí odborníci tvrdia, že nie. A jediným spôsobom, ako uchrániť mesto pred likvidáciou, je obmedziť denný počet turistov po 30 000 osôb denne. A tomu je samozrejme potrebné prispôsobiť aj množstvo obchodov so suvenírmi, pretože tie vytláčajú klasické obchody, ako sú mesiarstva, pekárne, predajne s ovocím a zeleninou. No a práve nedostatok týchto klasických obchodov vyháňajú starousadlíkov z mesta preč. A tam, kde nežijú a nepracujú domáci, mesto hynie. To je proste fakt. Budúcnosť Benátok je tak neistá.
Ak sa nepodarí účinne riadiť masový turizmus, mesto riskuje stratu svojej jedinečnej identity. Je dôležité nájsť rovnováhu medzi ochranou Benátok ako turistického cieľa a zachovaním jej krásy a životného prostredia pre budúce generácie. Veď nakoniec, aj my samotní sme sa z tohto dôvodu vydali do Benátok. A prvým našim krokom, ako mesto zachrániť, bude, že tu minieme nejaké to euro. A tým druhým krokom bude protest proti nadmernej motorovej lodnej doprave v tejto oblasti. Bolo by naozaj fantastické, ak by protesty Benáčanov a priania všetkých ľudí dobrej vôle dosiahli svoj cieľ. Aby sa Benátky mohli opäť zhlboka nadýchnuť, spamätať sa z dlhých rokov úplnej devastácie s názvom turistický boom. Aby tí, ktorí v tomto meste majú svoje korene, mohli opäť žiť svojim tradičným životom. Znížený denný limit pre počty návštevníkov a zvýšenie počtu bezmotorových dní v meste počas roka by mohol byť začiatkom záchrany Svetomesta. Svetomesta s názvom Benátky. 47. ročník Vogalongy, konaný 28. mája 2023, sa niesol v duchu pokoja, oslavy benátskej tradície a krásy. Ale niesol sa hlavne v duchu protestu proti znečisteniu vplyvom nadmerného turizmu. Celkovo sa na štarte objavilo okolo 2000 lodí s takmer 7500 veslármi. Účastníci pochádzali z 52 krajín sveta. Najpočetnejšiu skupinu tvorili Taliani, nasledovali veslári z Francúzska, Rakúska, Nemecka a Slovinska. A samozrejme aj zo Slovenska. Trať Vogalongy meria 30 km a hlavná trasa prechádza cez Benátsku lagúnu. Priemerný čas na zdolanie trate je približne 6 hodín. Víťaz kategórie jednotlivcov prešiel trať v čase 4 hodiny a 12 minút. Víťazná kategória štafiet zvládla trať za 3 hodiny 48 minút. No a samozrejme počas Vogalongy je zakázané používanie motorových člnov po celej trati. Máme za sebou neskutočný deň. Deň, keď sme si mohli pozrieť Benátky v takej podobe, v akej sme si ho prijali vidieť aj častejšie. A ja som úprimne presvedčený, že aj pomocou takýchto akcií, ako je protest a závod Vogalonga, sa dočkáme doby, keď Benátky budú využívať možnosti štatútu zóny bezmotorových vozidiel a či lepšie povedané lodí v centre mesta. Aspoň na pár dní počas týždňa a nielen počas jedného dňa v roku. A ak by sa aj reguloval počet denných návštevníkov, no, ale to je asi príliš veľa prianí na jeden deň. New love is so beautiful. Time is what makes it ugly. But time after time and through every turn in this life, I could use some stability. We fly and we fall.